Násilie páchané na ženách je nutné zastaviť. Pri príležitosti zajtrajšieho Medzinárodného dňa boja proti násiliu na ženách na to vyzvala prezidentka Zuzana Čaputová. Za posledných 6 rokov tvorili ženy na Slovensku väčšinu obetí trestného činu týrania blízkej osoby, 2/3 obetí závažného vyhrážania a až 90% obetí trestného činu znásilnenia a sexuálneho násilia. Potvrdili to policajné štatistiky. Poradenské centrum Nádej navštíví ročne zhruba 200 ľudí. Absolútnu väčšinu tvoria ženy s deťmi. Vo vzťahu zažívajú chorobnú žiarlivosť, ponižovanie, partneri sledujú každý ich pohyb alebo sa im vyhrážajú zabitím. Častokrát žena rokmi zdecimovaná nejakým násilím, má nulové sebavedomie, má zlý kontakt s realitou, pretože je často izolovaná a odkrojená vlastne od toho sociálneho okolia a prijíma tie veci, ktoré jej ten násilník ako keby vnúcuje. Ženám trvá v priemere 2 roky, kým zistia, že sú obeťou násilia. Zdravý vzťah vždy charakterizuje to, že máme radosť zo seba, že si dôverujeme, to znamená, že sa nepotrebujeme kontrolovať, že akceptujeme aj našich príbuzných a našich kamarátov. Polícia za 10 mesiacov tohto roka riešila 985 trestných činov domáceho násilia. Podľa odborníkov ho živí agresivita vo verejnom priestore a útoky na angažované ženy. Je spôsobené celkovou dehumanizáciou, vulgarizáciou našej spoločnosti. Veľmi nepriateľský, neľudský diskurs, nielen na sociálnych sieťach, ale aj tvárou v tvár, sa stáva najmä pre mladých ľudí, ktorí žijú na sociálnych sieťach, absolútne štandardným spôsobom správania. O tom, že násilie nie je možné tolerovať ani ospravedlňovať, hovorili študenti s prezidentkou Zuzanou Čaputovou aj s odborníkmi. Ja som sa teda najviac dozvedela, aké sú postupy pri tom sexuálnom obťažovaní alebo ako sa správne zachovať, či už keď my sme v tej situácii alebo keď naša kamarátka je v tej situácii. Ženy i dievčatá môžu vyhľadať pomoc v intervenčných centrách či zavolať na národnú linku anonymne a bezplatne. Prezidentka vyzvala spolu s desiatkami osobností spoločenského života na zastavenie násilia na ženách. Nedovoľme, aby sa násilie na ženách a dievčatách u nás rozširovalo. Nechceme ďalšie tragédie, ktoré traumatizujú našu spoločnosť a vytvárajú atmosféru strachu. Spoločne máme možnosť a silu meniť Slovensko. Využíme ju. Veronika Čokinová, RTVS.